Dobré ránko, zdravím všetkých poslucháčov Rádia Regina Východ. Dneska ideme dať epický chest day. Som po veľmi dlhej dobe opäť vo fitku, ale konečne, takže ideme dať poradný chest play, poradné benče, teda chest day a benče, takže ideme na to a... Pokrčil s hormatom 60 kg. Takže 90 kg, working weight a ide vstať grease wrapy. Takže inklinál som. Takže na to, že som po 3 týždňoch reálne vo fitku, tak akože neviem, váhy sa mi posunuli hore. Čiže treba dávať dlhšie RSD, ale keďže dosť to užívam, lebo takéto váhy tu sa parádne. A okrem toho, no, ofiky som si riel celkom. Alebo oslow zvyky, alebo čo to volá. No, takže ideme. Tricep, overhead press a už celkom si tricepsy, okrem toho jedna vec, druhá na toľko času, čiže dám asi iba jeden cík na tricepsy. A potom ideme chest flies a konec. Dve série chest flies asi iba jedna. Keďže hrudník cítim jak hovado už bez toho. A už mám možno, akože pumpa. A neviem, či to je vidno na tej kamere, ale brutálna. Takže ideme tie tricepsy. say I'm not, but I'm in it over my head. That's when I figured out where it led, beginning to realize that you put me over. 37, čiže dobre, pohodil sa nevadí. Som ma vadí, ale to nemal, no, ani vykopnúť si to hore dokonca.
Mám si teraz dokonca väčšiu váhu, jak predtým som si dával. Teraz mám 58 a mal som 54, čiže môže byť si super. Ten progressive overload, kam offload výky celkom real, ale neznačam to robiť, lebo necvičiť to je hrozné. To mám už ak ty kokos trochu cvičiť, takže čo už. Ideme na to, ideme séria číslo 2 v chvíľku. Tam je 54 kg a aby nebolo 6 opakovaní, lebo toto na tricepse nie je to na silu, ale na veľkosť. O 4 kg 4 opakovaní. A tu je zopakovaní, keďže 7 je dosť, ale už by som dal tak 4, 5, takže neverím si na to. A ideme toto. Séria číslo 2. Told me it wasn't true and pointing every finger at things that you didn't do. So that's why I kept missing the clues and never realized that the one that did it was you. The truth's not rigid, the rules aren't fair, the dark's too vivid, the light's not there. I start to give in, but I can't bear to put it all behind. I run into it blind like two-faced, caught in the middle, caught in the middle. Typne ma to. Kokos, sa nedá už zdvíhať, takže progressive overload. Do zhľadania pekne treba ísť. A ideme jednu sériu 6 flies do konec. 6 flies. Stop yelling at me! Ty si na kolo na stranách 8 opakovaní assisted. Ja sa pýtal, môže byť koniec workoutu. Môžem ísť domov, pilujem to a nestihnem viac. Čo už? Ideme.